Čaute u nového videa. No a dneska vás vítam u ďalšieho videa. No a dneska som si pripravil samozrejme ďalší reprák. Je to Cenkoru zase, lebo Cenkory mám skoro vždy. No a tento reprák, povieme si informácie, také veci fajnové a uvidíme, jak to dopadne. Takže tak, môžeme ísť za to. Tento reprák má 10 W, áno. Má 3000 watovú baterku, no nie watovú, ale miliamperovú baterku. A je to taký malý reprák. Samozrejme, a tento reprák je starý. Tento reprák má 8 rokov, má mikro USB-C, bože, to je katastrofa. A potom ešte AUX a potom ešte mikrofón. Takže tento reproduktor mám, už je ako celkom doničený, lebo mi tu chýba krytka, som si ho milom utrhol a taktiež som si stratil pútko, čo to držalo. Takže sa volá Cenkor Green 1050 sa volá. Takže môžete si ho vyhľadať na internete. Stojí asi 17 €. 17 eurový reprák je celkom fajn. Ale nie až taký ťažký ako možno, ale 600-700 gramov určite bude mať, ale tak. Dobre, ideme si povedať teraz tlačítka, takže môžeme zapriem. To je akože reprák, hej, proste bliká, hej, že to bliká, že teraz není pripojené a keď to prestane blikať, tak to bude pripojené. Tu máme minus, potom zastavovanie hudby a potom plus. Samozrejme, cez tento reprák môžete aj hovoriť, takže napríklad môžete samozrejme hovoriť. Samozrejme, tak, môžeme vypnúť. Tak. A túto má 10 W, tu vzadu není žiadny reprák. A mne sa páči, na výber je modrá, zelená alebo červená. Samozrejme. Alebo oranžová. Červená, oranžová, asi oranžová, hej. Samozrejme, tento reprák je samozrejme dobrý. Toto bol asi prvý reprák na pani. Ja tento reprák mám 5 rokov a fakt strašne dobrý reproduktor som ho mal. Takže samozrejme, je to fakt prvý reproduktor tento. Ja už mám 4-5 rokov a moc som ho nepoužíval. Nabíjal som asi 7 krát. Takže som ho moc ani neužíval, lebo tento reprák proste, ja mám o 100 krát lepšie repráky, počúvam ako tento reprák. Dá sa rozobrať. Samozrejme, ja som mal tiež takýto istý reprák, ale čierny, celočierny. A aj títo prvky okrem zeleného to bolo čierne, no a som mal takú čiernu variantu na čo sa tam mi dogabalo, ale to je klasika. Takže uvidíme. Má to takéto kožené podmienky. Samozrejme, tento reprák je vodotesný, IP63 je vodotesný. A samozrejme, dobre. No a pani, mám 25 odoberateľov, ďakujem. A tá pani, keď mať zase 30 odoberateľov, tak ďalší špeciál. Ale to bude taký zaujímavý špeciál, ale necháte sa prekvapiť. Takže uvidím, že natočím. Samozrejme, normálne, že nestíham to rozmýšľať, o čo natočím. Ale dávajte tie odbery, samozrejme. A nápadne, keď tu dosiahneme 50 odoberateľov, čo chcem mať za 2 mesiace, za mesiac, 2 chcem mať, prosím vás, 50 odoberateľov a potom, keď bude 50 odoberateľov, tak môžem streamovať, takže dáme si fajnový stream. Takže uvidíme, dáme si veľký stream. Môžeme si dať, aj keď bude celý stream, keď budem mať aj stream, tak dáme si sem všetky repráky moje, ktoré mám, aj veľké, aj malé. Proste všetky repráky si dáme, keď tu bude 50 odobrateľov a keď budeme streamovať, tak toto bude to celé. Toto celé tu bude, celý reprák, čo mám. Takže pani,
odbery, prosím. Takže to, keď budeme mať 50 odobrateľov a bude prvý stream. A prvý stream bude o všetkých reprákoch, tu bude dookola, čo budem mať. Takže samozrejme si to zapíšte a keď chcete 50 odobrateľov hneď za 3 týždne, tak tam pácený like, odber. Máme 25 odobrateľov, ešte 5 odobrateľov. A takže vám páni, ja sa s vami lúčim a to bolo asi všetko. Ja vám dám ešte popis. Keby chcete tento reprák napríklad kúpiť, napríklad cez internet, neviem, aký model, ja vám to do popisku napíšem a tak. Dobre, dámy, takže zatiaľ čaute.